Starec, ty starec, áno, rozhodol som sa, že dneska si zahrám túto hru a už vidíte tento ksich tuto, takže už asi podľa nápisu viete, že o čo ide. No. Dnešné video bude nudné a nečakám, že bude mať nejaké veľké úspechy. Tak ja si dám rovno sem. Nemám to rád, ale keď sa potulujem po tom dome, tak keď na mňa niekto natrafí, tak potom muziku smechá, music nebúša tam sa. Jak mám? Dobre, nič. Aha, okej. No, teraz je Greň. Ono je tam, ono je tam! Pre Boha. Ježišmária. Je to vidieť, že je to NPCčko. Ok, dobre zdrhám, dobre. To by ma nemala chytiť. Dobre, ale sem by jasne mala ísť. Teda, mala, ale... Snáď, dúfam. Remote controller. Remote. Maďar. A vrajnička, Hanička, som asi moc misterovaný, a to mi vôbec nevadí. Ak vám to niekomu vadí, tak hod smola, som to ja. To je medvídek. Som asi nemal robiť. To bola asi moja... To bola... Ne, moja. Rozhodol som sa, že... Dnešné videjko natočím v tomto tmavom kúte. Tuto takto. A tuto také pekné miestočko, také čierne. Dobre, posral som sa, ale idem na to. Je tu crossbowka, yes! Takže už ťa Greň nebojím, poď sem. Ja, ono ju tu netrafilo. Čo? What the hell? Dobre, tu sú nábojnice. Maďar. Aha, no vlastne oni to už otvorili. Prečo som si to nerovno zebral? Ježiš. Dobre, asi dám paper spray. Idem sem do bezpečia. Sem tam som hrával Grenie normálne, ale tak... Jezus. To do furt po nej páli. Ty kak z vyzerá Číňan. No čo, Vlado, ste ho zabili, alebo čo ste s ňou urobili, more? Kde je Greni, babička Anička? Poď bro, ja ťa kryjem, neviem dosi, ale ja ťa kryjem. Part of shotgun. Ja normálne, ja sa teraz nemáš. Bro, ja ťa kryjem, ja... Neviem, kde je tá stará striga, ale ja ju zabijem, no. Uvidíš to, uvidíš, bro. No, už máme iba 50 sekúnd odtiaľ to vypadnúť. Bro. Ja som idiot, no ja som normálne. Pako. Potom asi hovoríte, prečo... Fú, dobre. Prečo hrám Granny na Robloxe a... Nehrám ju normálne, no lebo na Steame sa mi za ňu nechce platiť 3 €. Tu si. Ježiš. Striga, počkaj, sa ti zabijem. More. Sa tam tak postaví a... Čo robíte, chalani?
Kde je? Ježiš, ona zmizla. Ja sa poserem. Neposerem. Dobre, výborne. Play. Continue. Máme nový deň. Sme bez zbraní. Granny. Sa to asi aj nemení. Ježiš, ona je tam tá svine. Dobre, asi moc šučnem popod nos a kde je tá Granny? No počkaj, ja si ťa budem držať. Okej. Sa mi nepáčilo. Ja roznevam tu Granny. Že vraj? Keď mám toho... Yes! Tento typek je genius. Ne, on čo otvoril? Sa mi nepáčilo. Dobre, remote controller ešte asi nikto nemá. No, babička, nička! Jezus! No dobre, tak to som vôbec nečakal, že je to dobre, ja som momentálne mám nastratený peťa, keby som mal tú webku. Ježiš, ja som mal použiť webku. No, knockout, 1. Dobre. To som nemal robiť. Dobre. Tratil som môj remote. A prečo som tam vlastne za tým dilinovcami išiel? Ježiš, teraz musím ísť znova takto. A tá Granny sa väčšinou zdržuje tam dole, takže tuto by nemala nič robiť. To čo bolo? To je myš? Myšičko myš, pojď ke mně blíž. Nepůjdu, kocůrku, nebo mě sníš. To bolo, tuším, toto. Áno. Najviac ma baví tu Granny troliť, ináč nič. Teraz musím manuálne. Ja sa bojím babička nička. Nebolo to doteraz. Dobre, mám pípr. Neopováž, baba. Ale prečo? To sa mi nepáči. Ideme troliť Aničku. Jezus! Ty kokos more, typek. Niekto tu po nej strieľa. Čiže on má crossbowku. No poď more, typek, ty ju zabiješ. On nás zavrel! Dobre, yes. Nemáš zač? Som jak malé dieťa. Jezus. Spiderky, ten je na čo? Áno, spiderky. Dobre, som tu. A toto vlastne čo sa robí teraz? Čo tam je? Hej. Vlastne dostanem do pavučiny k tej onej škaredej... tučnej onej svini. A musím... No, super. Super! V kanalizácii som momentálne. No. To mi babička Anička lepšie teraz nevedela vymysleť. Aký pavúček zlatý do... Ja chcem troliť, ale bojím sa, nevím, kde je. Jezus! Pre Boha. To čo tam robí?
No je tuto? To je v jakej miestnosti? To čo? Jaj, aha, dobre, nič. Momentálne mám v gatiach. No. Teraz len dúfam, že ma nebude hľadať. A tu si more môj záchranca s crossbowkou. Ona je hentam, bro. Aha, okej. Jak do stredu more. Kde? Ona bola tuto volade. Aha, okej, dobre, nič, babička, nič. No, vnúčik, však ja teraz dostanem, ty sa neboj. Ne, dostaneš, babička, neboj. Dobre, nebaví ma to tu, bojím sa. Dobre, my sa v reále nebojím. Máš zapalovať? Ty ma nepoznáš, tak ja mám z toho strach aj v realite, kam. Ale na čo je ten Pies of Painting? Ja sa bojím, ja som pokakaný. Special key. No. Dobre. Preboha. A kde sú všetci? To ich ako... Ty... Pako. Wow. Okej. Keby tak ožil, tak sa poserem. Normálne, na webke by som vám ukázal. Dobre, nič. To bolo trošku nevhodné, ale že dosť nevhodné. Nie nevhodné ako nevhodné, ale nevhodné ako nevhodné a nevhodné je nevhodné. No. Aj tak to nedávalo zmysel a bolo to nevhodné pre toto video. Ktoré mimochodom nebude vôbec úspešné. Niekedy dlhé. Wow. Čo? Tu bola Granny, no. Toto by asi bolo pre toto video všetko. Ak sa vám to páčilo, to asi nepredpokladám, tak nezabudnite hodiť like a odber. Asi ani to nedáte, lebo na nič videa. Dobre, ja s vami lúčim, takže čaute!